Dneska mám celkom dosť veľa vecí na pláne. Večerný zápas Ligy majstrov házanáriek v Metz. A toto má ešte približne 40 gramov bielkovín na porciu. Ja viem, je to hanba. You speak good. Yes, but it was a long time. Ak sa nachádzate v takomto období, alebo máte taký pocit, že nemáte to jasné smerovanie, neviete, prečo tie veci robíte, hala bola plná, podľa mňa bolo vypredané, myslím, že tam zmestí 5000 ľudí, zimomriavky, slzy v očiach, mega. Čaute, som veľmi rada, že ste si zapli aj toto moje ďalšie video a dúfam, že vás bude baviť, pretože dnes je streda. Máme voľný deň, netradične, pretože včera sme hrali zápas. No a rozhodla som sa, že natočím aj takýto voľný deň, netréningový, pretože dneska mám celkom dosť veľa vecí na pláne, takže som sa rozhodla, že vám to natočím. Chcem si ísť dať konečne vytlačiť vision board na tento rok a chcela by som aj ukázať ten minuloročný a možno vám aj niečo k tomu povedať. Potrebujem ísť do mesta, nakúpiť nejaké veci, takže aj to vás zoberiem. A mám v pláne ešte natočiť aj nejaké zábery do instagramových videí. A chcela by som si ešte zacvičiť 30-minútovú jogu po obede, ale to fakt uvidím, ako budem stiať. Ale highlight plána dnešného dňa je večerný zápas Ligy majstrov házanáriek v Metz. Už sme na zápase Ligy majstrov boli a bolo to super, tá atmosféra bola brutálna, ja som normálne zimomriavky, slzy v očiach, vypredaná hala, takže na toto sa mega teším a myslím si, že by to mohlo byť zaujímavé pre vás, takže vás tam zoberiem so mnou a to je všetko. Ja si akurát robím raňajky a môžeme začať deň? Tak ja už mám raňajky hotové, spravila som si takéto pečené palacinky v trúbe. Mega som si to v poslednej dobe obľúbila, robím si to dosť často, pretože ja milujem sladké raňajky. A toto má ešte približne 40 gramov bielkovín na porciu, takže super voľba, zasytí, jednoduché na prípravu, mega mi to chutí. Recept je už tiež na mojom Instagrame, ale ja vám hodím link do popisu, aby ste sa k tomu jednoduchšie dostali. A určite si to urobte, pretože je to super, aj keď niekam cestujete, môžete si to zobrať so sebou do školy, do roboty, takže super voľba, spravte si. Ja si to idem zjesť a vidíme sa čoskoro. A ešte sa vám musím priznať s jednou vecou. Dnes sa totiž to včera po ranej káve minula mletá káva. A ja už mám len zrnkovo, lenže mi sa pokazil mlynček, takže si to nemám ako namlieť. No a včera pred zápasom som ale veľmi chcela si dať teda tú predzápasovú kávu a bola som dosť lenivá ísť si ju proste kúpiť túto do kaviarne, kde si ju väčšinou chodievam kupovať. Najskôr som si povedala, že to vydržím aj bez nej, ale potom, že mám pre taký pocit, že chcela by som si dať. Takže som spáchala kávový zločin. Ja viem, je to hanba. Zúfalé situácie si vyžadujú zúfale činy a ja som si tú kávu namlela v tomto. Tie zrnká boli trošku namleté na hrubšie, ale nakoniec sa to zvládlo, tá káva sa dala vypiť a bolo to v pohode, takže dá sa to prežiť. Každopádne toto mlynček úplne není, ale stalo sa. Tak len taký lifehack som si vymyslela. To len tak, pre pobavenie.
to... do you speak English? Just a little, yes. Okay, so I would like to have a coffee. Yes. And can you recommend me something? Okay, I will try. How do you drink your coffee? Mocha. Small espresso, bigger. Little bigger. Little bigger. Strong or sweet or middle? Sweet. Sweet. Okay. I had Kenya. I liked, but I want something different. Yes, but Kenya is a strong coffee Okay. for us, yes. Okay. You tried it? Yes, this yes. one? So more sweet now. More sweet, okay. Maybe this one? Okay, let's try. Okay? Yes, yes, yes. You speak good. Yes, but it was a long time. For me. So, But it's totally okay. Ahojte, tak ja už som došla z toho mesta, natočila som videjka, kúpila som si všetky tie veci, ktoré som chcela ísť kúpiť. A ešte na chvíľu čas predtým, než pôjdem obedovať, tak som sa rozhodla, že vám natočím teda niečo o tom vision boarde, ako som hovorila na začiatku videa. Ja som si vision boardy začala robiť asi nejaké 2 sezóny dozadu. A hovorím preto sezóny, pretože ja som si nikdy tie vision boardy úplne nerobila na rok, napríklad na rok 2023 alebo na rok 2024, ale skôr na tie volejbalové sezóny. A aj dokonca alebo tento vision board, ktorý ste už mohli vidieť v mojich predchádzajúcich videách, tak som si dokonca robila teraz v lete, keď som sem do Francúzska prišla. A vlastne tento rok som si prvýkrát spravila vision board na rok, a teda na rok 2025, a uvedomila som si takú jednu hlavnú vec. A to, že ten vision board na rok 2025 mám oveľa taký konkrétnejší, s nejakými jasnými bodmi, cieľmi, snami, ktoré by som si chcela splniť, ktoré by som chcela dosiahnuť. A práve keď som to porovnala s týmto, čo som si spravila na začiatku, teda keď som sem prišla, tak že tento je oveľa menej konkrétny. Že ako keby sú tam nejaké také, možno by som to skôr nazvala nejaký mood board, pretože áno, sú tam nejaké také obrázky a ja samozrejme, že pod nimi vidím nejaký taký hlbší význam, nejakých takých cieľov, ktoré by som chcela dosiahnuť a mať, ale nie je tam nič také extra konkrétne, skôr sú to podľa mňa nejaké, nazvem to, že princípy, ale neviem, či to je úplne dobré pomenovanie, ale proste nejaké také základy, podľa čoho by som chcela žiť, čo by som v tom živote chcela mať, ale nie je tam nič také konkrétne. A práve v tom vision board na rok 2025 tam už dosť konkrétne veci mám. Som už hovorila, sú tam nejaké ciele, sny, ktoré by som chcela dosiahnuť. Úplne vám to nechcem ukazovať, pretože sa úplne na to ešte necítim, ale chcela by som to potom ukázať na konci roka 2025, či sa mi tie veci podarili a či som si tie sny, ciele splnila, či som ich dosiahla. No ale čo som tým chcela povedať je, že ja si dosť uvedomujem, že v tomto období, keď som si tvorila tento vision board alebo mood board, tak som proste nemala nejaké jasné smerovanie, jasné ciele, nejaké také sny, ktoré by som chcela dosiahnuť. Áno, mala som nejaké také princípy, zásady, podľa ktorých by som chcela byť, existovať, žiť, ale nebolo tam nič také extra konkrétne. A práve teraz už sa opakujem, ale tie dosť konkrétne veci mám. Ale čo som tým chcela
hlavne povedať, a čo som si tak hlavne nejak uvedomila, že ja sama som sa dosť trápila tým, že ako keby nemám to jasné smerovanie, nemám nejaké tie ciele, nemám proste niečo, čo by som tak extra chcela dosiahnuť a čo by som si chcela splniť, čo by som v tom živote chcela mať, čo by som v tom živote chcela dosiahnuť, čo vlastne od toho života chcem. A ono sa to nejak tak vykryštalizovalo a nehovorím, že ja úplne mám jasnú budúcnosť, tú ďalkú budúcnosť vôbec nemám a tiež to mám chaos. Ale už aspoň tak nejak mám predstavu a teda to smerovanie toho roku 2025. Ale tá hlavná myšlienka je, že ak aj máte to obdobie alebo proste máte pocit, že neviete, kam smerujete, neviete, čo robíte. Ja som mala veľakrát pocit, že ja vlastne neviem, prečo tie veci robím, len ich proste robím a nemám tam nejaký cieľ, čiže ma to aj častokrát tak otravovalo, veľakrát som od toho chcela odísť. Chcela som tým len povedať to, že ak sa nachádzate v takomto období alebo máte taký pocit, že nemáte to jasné smerovanie, neviete, prečo tie veci robíte, tak len vydržte. Verte tomu, že sa tá cesta a tie ciele vykryštalizujú a nejak sa vám tam ukážu v tej budúcnosti, pretože ono sa to ukáže. Len musíte niektoré veci skúšať, niektoré veci zisťovať a nejak tak bádať, hľadať sa a na konci sa nájdete, len to proste trvá, niekedy je to nepríjemné, v niektorých veciach zlyháte, aj to si ja musím teda uvedomiť, že proste sa to deje, takže tak, chcela som zdieľať takúto moju skúsenosť. Dúfam, že som sa moc nedomotala, že som odovzdala tú myšlienku a že ju chápete, ktorú som vám chcela odovzdať. Len proste vytrvajte, skúšajte, verte tomu a ono to príde, tá cesta a to smerovanie sa vám ukáže. Len je to proste niekedy trápenka. Takže len toľko som chcela. A teším sa na to, ako vám na konci roka toho 2025 ukážem, či sa mi tie veci podarilo dosiahnuť a splniť. Takže len toľko. Tak ja obedujem, spravila som si gyros, domáce caciky a dala som si k tomu rýžu. Recept mám od Simony Malkovej, to vám hneď ukážem. Z tejto knihy, toto je dvojka, má aj jednotku a ja prevažnú väčšinu receptov, ktoré robím z týchto dvoch kníh, pretože tie recepty sú úplne jednoduché, sú zo základných surovín a väčšinou sú proste fakt rýchlo pripravené a sú chutné. Majú všetko to, čo tie recepty, čo od nich potrebujem, takže odporúčam. Ak nejakú kuchárku, tak túto fakt odporúčam. Ja si idem dojesť obed, mám rozpozeraný jeden diel Dunaja, tak to dokončím a uvidím, čo po obede, pretože ešte mám celkom čas, postihala som veci skôr, ako som predpokladala, takže možno sa aj na chvíľku len tak vypnem, dám kávu, uvidím.
Tak ja už kráčam na... Dúfam, že budete počuť z toho psa. No, ale ja už teda kráčam na miesto, kde sa ideme stretnúť s babami, aby sme vyrazili do Metz, čo je mestečko nejakých 30 minút autom odtiaľto, takže to je pohodička. Ale ja som zistila, že som vás trošku oklamala, pretože som chcela teda niečo povedať o tom družstve. A tak som zistila, že to je zápas ligový, francúzsky, ale je to proti súperovi, ktorý má rovnaký počet bodov v tabuľke, čiže bude to súboj o prvé miesto. Takže si myslím, že to bude aj tak super zápas a verím, že to bude dobrá atmosféra. Aj napriek tomu, že je to len obyčajná liga a nie Liga majstrov, ale tu vo Francúzsku je hádzaná veľká vec a hádzaná v Metz baby je fakt populárna, takže dúfam, že to bude rovnako super a že si to spolu užijeme. No a ja teda kráčam na to stredko a vidíme sa potom na zápase. I wish. Envoyez directement sur l'adresse mail renseignée lors de l'inscription. Vous présentez l'équipe qui s'échauffe à gauche de la table de marque. Čaute, akurát je štvrtok, už som po fitku a teda vraciame sa späť do tréningového procesu, ale chcela som ešte ukončiť ten včerajší vlog, to včerajšie video a priznám sa, včera sme došli už o po 11. večera, chcela som ísť čo najskôr spať a úplne sa mi teda nechcelo natáčať a chcela som to urobiť poriadne, takže som si povedala, že to spravím dnes a zistila som, že som zabudla natočiť to, čo som večerala, pretože do toho vlogu som chcela dať aj to, aby ste videli teda, že čo jem počas celého dňa, aj v taký voľný deň. A mala som také vegetariánske buritko, ak sa to dá nazvať buritko, proste tortilka, biely jogurt, taká fazulovo-kukuričná zmes, na to syra, tú tortilku trošku zapiecť. No a k tomuto som chcela povedať len ešte takú vec, že ja to nedávam sem preto, aby ste sa nejak tak strávali podľa mňa, ale respektíve nepozerajte úplne na to množstvo, dávam to sem pre tú inšpiráciu, aby ste možno videli nejaké nové recepty, prípadne nejaké nové tipy, nové jedlá, ktoré si môžete počas dňa spraviť. A to množstvo si už samozrejme upravte podľa toho, ako vy chcete, ako vy potrebujete, ako potrebuje vaše telo. Takže len toľko som chcela k tomu, čo jem počas dňa. Ešte som chcela niečo k tomu zápasu, pretože bol super. Tá atmosféra absolútne nesklamala. Podľa mňa to bolo ešte lepšie ako ten zápas Ligy majstrov, čo sme boli predtým, pretože
hala bola plná, podľa mňa bolo vypredané, myslím, že sa tam zmestí 5000 ľudí a to keď tam začali tlieskať, bubnovať, povzbudzovať, fakt zimomriavky, slzy v očiach, mega, ale oni sa celý zápas ťahali, gól po gole, vyhrávali, prehrávali, remíza, čiže fakt tam boli, fakt celý ten zápas bol taký napätý, povedzme, a baby sa podľa mňa dosť bili, že vôbec si nič nedrovali, toľkokrát boli na zemi, že až moje spoluhráčky, ktoré niektoré videli hádzanú prvýkrát, tak boli prekvapené, ako je to kontaktné a povedzme, že agresívne, takže fakt ten zápas bol dobrý. A nakoniec to družstvo, ktoré sme tam išli povzbudiť, tak vyhrali o 1 gól v posledných sekundách zápasu. A keď celá hala sa začala tešiť, začali tlieskať, kričať, tak fakt to bolo super. Zimomriavky som mala a veľmi som si to užila. Som rada, že sme išli. No a týmto by som teda ukončila to video. Dúfam, že vás bavilo, dúfam, že ste sa zase niečo možno naučili, niečo nové videli, nejak som vás inšpirovala, ukázala vám možno nejaký pohľad aj do môjho vnútra, prežívania a vôbec toho života profesionálneho športovca. A opäť, ak sa vám teda to video páčilo, tak budem veľmi rada za like, prípadne nejaký komentár. A nezabudnite odoberať tento kanál, pretože sem pribudnú ďalšie zaujímavé videá. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšom videu a ďakujem ešte raz za vašu pozornosť a že tieto videá pozeráte. Mňa to veľmi teší a teší ma aj každá spätná väzba. Čaute.